Ahoj, volám sa Denny a túto nahrávku som pripravila pre všetkých, ktorých zaujímajú ľudia a ich vnútorný svet. Ako vnímame samých seba, prečo niekedy nevieme vysvetliť svoje pocity, ako sa k sebe i k ostatným správame, prečo sa tak správame, kde sme sa to naučili a či to prípadne môžeme zmeniť. Ja osobne sa tejto oblasti profesionálne nevenujem, ale pozbierala som pre vás to najlepšie z vedomostí a skúseností odborníkov, psychológov a psychiatrov z rôznych kútov sveta a pripravila z ich prednášok niekoľko ucelených príspevkov na túto tému. V dnešnej lekcii budeme pracovať s pojmom autenticita. Pozrieme sa na to, čo autenticita je, ako spoznáme, že ju strácame, ako ju znovu získať a ako si ju pestovať. Byť autentický znamená byť verný svojej povahe, byť úprimný sám k sebe i k ostatným, konať v súlade so svojím vnútorným presvedčením, svojimi hodnotami a pocitmi, a to bez ohľadu na tlak okolia jednať ináč. Byť autentický znamená byť transparentný v komunikácii s ostatnými a nepredstierať, že sme niekto iný. Ako sme už spomenuli v predchádzajúcich nahrávkach, tento ideálny stav mnohí z nás nahrádzajú spoločenskou maskou. Ak sme sa takúto masku naučili používať už v detstve, bude v dospelosti tak hlboko zakorenená v našej podstate, že aj pre nás samých bude problém rozlíšiť, kedy je naše jednanie autentické a kedy nie. Pokiaľ sme to ešte my a odkiaľ začína maska. V nasledujúcich minútach sa pozrieme na to, ako rozpoznať situácie, kedy si berieme na pomoc spoločenskú masku, a ako sa naučiť ju postupne zhadzovať. Hneď na úvod je dôležité povedať, že tento proces, ktorého výsledkom by malo byť opätovné získanie našej autenticity, je komplikovaný a veľmi dlhý. Je to proces hľadania seba, ktorým do určitej miery budeme prechádzať celý svoj život. V minulom príspevku sme hovorili o toxickej hanbe. Vieme už, že ak je naša identita vystavaná na hanbe, berieme si v spoločnosti iných ľudí na pomoc spoločenskú masku. Otázka je, kedy a prečo si takúto identitu vôbec budujeme? Prečo je veľká časť nás samých, ktorú ukazujeme okoliu, neautentická? Deje sa to vtedy, keď veríme, že táto časť nás samých je hanebná a musíme ju pred okolím schovávať. Čím hrubšiu masku si vytvoríme, tým hlbšie pochováme svoje autentické ja. Táto maska potom spôsobí, že sme navonok napríklad priveľmi zdvorilí, priveľmi zdržanliví, alebo si nestojíme za svojím názorom. Čiže nereflektujeme navonok, kto skutočne sme vo vnútri. Keďže to robíme automaticky a podvedome, je veľmi ťažké sa toho zbaviť. To, ako sa správame v určitých situáciách, sa totiž zapisuje do našej procedurálnej pamäti. Procedurálna pamäť je, laicky povedané, pamäť zapísaná do našich svalov a kostí. Ak sa raz naučíme bicyklovať, plávať alebo urobiť kotrmelec, robíme tieto veci bez toho, aby sme o nich museli premýšľať. A tá istá procedurálna pamäť zafunguje aj v situáciách, keď sa cítime ohrození. Tu je nutné zdôrazniť,
že samotný fakt, že sa cítime ohrození, neznamená nutne, že je prítomné nebezpečenstvo. Je to len náš pocit z určitej situácie, ktorý nás prinúti vytiahnuť z procedurálnej pamäti naučené chovanie. Toto všetko sa však deje tak automaticky, že ani my sami si neuvedomujeme, aká hlboká je priepasť medzi tým, ako sa vnútri cítime, a tým, ako sa navonok správame. Čiže aj okoliu dávame nesprávny signál o tom, kto a aký skutočne sme. Proces hojenia začína vierou, že ten stratený autentický človek je a vždy bol vnútri v nás. Veľa ľudí, keď si uvedomí, že žijú neautenticky, predstaví si svoje autentické ja ako verziu seba, ktorá existuje alebo bude existovať v budúcnosti. Predstavia si človeka, ktorým by radi boli, a vo svojich predstavách vidia, že tento človek má úplne iný život. Napríklad študuje, alebo cestuje, možno ináč vyzerá, ináč sa oblieká, ináč chová, zaoberá sa inými vecami a obklopuje sa inými ľuďmi. Tu je dôležité si uvedomiť, že tento budúci človek nie je odlišný od nás. Je len oveľa viac v súlade s tým, čo si v hĺbke duše prajeme, ale zatiaľ sa podľa toho nechová. Avšak, a toto je veľmi dôležité, naše chovanie, naše činy nie sú našou podstatou. Našou podstatou je práve ten človek, ktorý o týchto činoch premýšľa. A tento človek existuje bez ohľadu na to, či je jeho správanie v súlade s jeho myšlienkami, alebo nie. Tento človek bol v nás odjak živa a je tam aj teraz, bez ohľadu na to, či sú jeho skutky v súlade s jeho vnútorným nastavením, alebo nie. Prvým krokom k objaveniu svojej autenticity je začať s týmto skutočným ja komunikovať. Uvedomiť si, čo cítim, aké sú, respektíve aké by boli moje autentické reakcie. Všimnúť si bolesť, ktorá je s nimi spojená, ale ktorú zatiaľ nevieme vysvetliť. Je to však práve táto bolesť, čo nám bráni sa autenticky prejaviť. Začiatkom hojenia je začať registrovať autentické ja, brať ho na vedomie a počúvať, čo nám hovorí. Ďalším krokom v procese hojenia je uvedomiť si, kedy sa obyčajne od svojich autentických pocitov a od svojho skutočného emočného stavu odpájame. Už vieme, že to robíme preto, aby sme sa cítili v bezpečí. Teraz sa treba zamyslieť nad tým, čo by sme cítili, keby sme sa od svojich pocitov neodpojili a zostali sami sebou. V minulej časti sme hovorili o tom, ako ľudí trpiacich toxickou hanbou ovládajú závislosti. Aj k nim sa uchyľujeme s cieľom vyhnúť sa v určitých momentoch nepríjemnému pocitu. Dalo by sa povedať, že sa voči tomuto pocitu znecitlivujeme, izolujeme sa od neho. Napríklad jeme, keď nie sme hladní, hodiny preklikávame televízne kanály a príspevky na sociálnych sieťach,
používame návykové látky a mnoho ďalších nefunkčných stereotypov. A áno, vieme, že to nie je v poriadku a vnímame to ako problém. Hovoríme si, že sa nebudeme prejedať, že večer nevypijeme celú fľašu vína a podobne. Neuvedomujeme si však, že problémom nie je závislosť samotná. Problém totiž nastal dávno predtým, než sa vyvinula. Závislosť je len pokusom o jeho riešenie. My sa však potrebujeme dostať k tomu, čo je na pozadí, čo je dôvodom takéhoto správania, pretože to je skutočný problém. Je potrebné klásť si otázky ako: vyhýbam sa niečomu, čo ma čaká? Prečo sa tomu vyhýbam? Prečo ma niečo hnevá? Prečo chodím do práce, ktorú neznášam? A ak tam chodím, musí tam byť predsa aj niečo, čo ma drží. Čo to je? Ak sa nám podarí tieto veci určiť a pomenovať, je dôležité, aby sme sa do problémovej situácie neskôr v bezpečí domova mentálne vrátili a autentický pocit, ktorý v nás táto situácia vyvolá, jednoducho vydržali. Pretože všetko, čo cítim, zostáva vo mne. Neodíde to tým, že sa znecitlivíme. Nech to už urobíme akokoľvek. Ak sa budeme dlhodobo k svojim autentickým pocitom vracať, zapamätáme si, že sa im nevyhneme a že si na nás počkajú. Časom si uvedomíme, že je pohodlnejšie vysporiadať sa s nepríjemným pocitom hneď a jednoducho ho vydržať v konkrétnej situácii priamo na mieste. Postupne zistíme, že nič z toho, kvôli čomu sme sa vyhýbali svojmu skutočnému ja, nie je také strašné, ako si myslíme. To, čo nás desí, je len to, čo cítime. Žiaden pocit však nie je taký strašný, aby nám ublížil. Je úplne v poriadku cítiť sa niekedy trochu zahambený, trochu nahnevaný, či trochu trápne. V nasledujúcom kroku k opätovnému získaniu svojej autenticity sa skúsime vedome dostávať do situácií, ktoré sú viac v súlade s tým, čo autenticky cítime. Ako sme už povedali v predchádzajúcich príspevkoch, musíme uveriť tomu, že nie sme sami a položiť si otázku, kde sú ľudia ako ja? Možno sú vonku a robia veci, ktoré by som rád robil aj ja, ale ktorých sa bojím. Možno sa z malej dediny odsťahovali do veľkomesta. Možno vymenili prácu v medzinárodnej firme za drobné podnikanie. Možno opustili svoju krajinu a hľadajú svoje miesto vo svete. Čím viac sa budeme dostávať do situácií, ktoré sú v súlade s našim vnútorným nastavením, tým ľahšie pre nás bude byť autentický. Tu je potrebné zdôrazniť, že každý človek sa časom vyvíja a to, čo bolo našou vnútornou hnacou silou niekedy, už nemusí platiť teraz. Aj preto nás tento proces nachádzania a pestovania autenticity sprevádza celým životom. V každom životnom období by sme sa mali snažiť vybudovať okolo seba prostredie, kde je naša aktuálna hnacia sila normou. Lebo práve tu bude pre nás najľahšie byť samými sebou. Prirodzene vždy budú existovať prostredia,
ľudia a situácie, ktoré nám budú vyhovovať viac a ktoré menej. Nie je našim finálnym cieľom byť autentický v každej situácii a za každých okolností. Dôležité je zorganizovať veci okolo seba tak, aby sme väčšinu času trávili v prostredí, ktoré pracuje pre nás. Ďalšou výzvou na našej ceste bude vydržať diskomfort bez toho, aby sme sa schovali za spoločenskú masku. Už vieme, že spoločenská maska sa vynára v situáciách, v ktorých sa cítime nekomfortne. Tu je dôležité podotknúť, že niekedy skutočne existujú situácie alebo prostredia, v ktorých byť autentický nie je pre nás bezpečné. V týchto situáciách má spoločenská maska svoju funkciu, svoj význam. Lenže oveľa častejšie skáčeme do nášho falošného kostýmu, už len keď hrozí, že sa budeme cítiť trápne. Pritom pocit trápnosti je len prirodzená odpoveď organizmu na situácie, ktoré nie sú v súlade s našim vnútorným nastavením. A túto prirodzenú reakciu organizmu by sme mali počúvať. Mali by sme ju brať vážne a prispôsobiť svoje konanie podľa toho, čo nám naša vnútorná múdrosť hovorí. Predstavme si ako príklad prvú schôdzku páru, ktorý sa zoznámil cez sociálne siete. Pri živom stretnutí zistíme, že to nie je ono. Necítime k tomu druhému žiadnu náklonnosť, nepriťahuje nás fyzicky a vôbec nás nezaujíma, čo hovorí. Skrátka vieme, že s tým človekom nemáme nič spoločné a že každé ďalšie stretnutie by bol len stratený čas. Vo chvíli, keď sa začíname cítiť trápne, sa však voči tomuto pocitu obrníme, znecitlivíme a nasadíme si masku. Takto zamaskovaní budeme dbať na to, aby sa náš partner cítil dobre, predstierať, že nás zaujíma, čo hovorí, smiať sa jeho vtipom a pohotovo vyplňať hluché miesta v konverzácii. Pozrime sa teraz na naše správanie očami partnera. Logicky si bude myslieť, že rande išlo výborne. Bude sa tešiť na ďalšie stretnutie, zatiaľ čo my sme si istí, že toho človeka už v živote nechceme vidieť. Čo sme svojim neautentickým správaním dosiahli? Spôsobili sme si len ďalší problém, pretože nášmu partnerovi dlžíme vysvetlenie a možno aj ospravedlnenie. Ak by sme však diskomfort a pocit trápna dokázali vydržať, vnímal by to tak isto aj náš partner. Aj on by si v závere odniesol z nášho stretnutia rovnaký dojem, že skrátka nie sme jeden pre druhého tí správni ľudia. Aj pre neho by bola táto prvá schôdzka zároveň poslednou, a to bez toho, aby sme mu to museli vysvetľovať. Rovnaká dynamika funguje aj v iných vzťahoch. V škole, na pracovisku, v rodine alebo kdekoľvek sme vystavení spoločenskému kontaktu. Čím väčší je rozdiel medzi tým, čo cítime a čo si myslíme, a tým, ako sa správame, tým ťažšou sa stáva komunikácia. Preto je to pre nás vyčerpávajúce. Ak by sa nám podarilo dovoliť si luxus autenticity, aj keď za cenu citového diskomfortu, nevznikne taká veľká priepasť medzi tým, aký skutočne sme a ako sa navonok prezentujeme. Naším cieľom
by malo byť zostať so sebou v situáciách, ktoré sú pre nás zložité a nesiahnuť po falošnom ja vždy, keď sa dostaví pocit, ktorému sa vyhýbame. Hanba, osamelosť, pocit trápnosti či úzkosť sú normálne ľudské pocity. Potrebujeme ich, aby sme sa vedeli pohybovať v životných situáciách bezpečne a zdravo. To, že sme sa naučili ich ignorovať a nepočúvať, čo nám chcú povedať, si nesieme z detstva. Možno naša rodina nestála pri nás, keď sme cítili úzkosť, keď sme sa cítili osamelí, keď sme sa hanbili, alebo keď sa hanbili oni. Naše pocity nám nezrkadlili správne. Naučili sme sa preto v každej situácii fungovať ako záchranca, pretože ako deti sme inú možnosť nemali. Ako dospelí to však už nemusíme robiť. Tento model fungovania, ktorý v detstve mal svoju funkciu, je už nefunkčný. Môžeme sa naučiť tolerancii a trpezlivosti so sebou. Namiesto, aby sme sa hrali v každej situácii na záchrancu, tak ako sme sa to naučili, keď sme nemali inú možnosť, zastavme sa, vcíťme sa do seba a vnímajme. Čím viac zostaneme so sebou, tým ľahšie spoznáme situácie, ktoré sú pre nás zdravé, v ktorých sa cítime dobre a v ktorých je pre nás najľahšie ukázať sa taký, aký skutočne sme. To bolo odo mňa k dnešnej téme všetko. Dúfam, že som vám priniesla pár podnetov na zamyslenie a možno pootvorila dvere k pochopeniu ľudí vo svojom okolí, svojich blízkych, priateľov či samých seba. Ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalšej téme.